Príjemný dobrý deň prajem, ctené dámy, vážení páni. Vláda Slovenskej republiky dnes na svojom zasadnutí schválila plán obnovy pre Slovensko a vďaka tomu stihneme komisiou stanovený termín. A premiér Heger dokonca tvrdí, že náš plán obnovy je v Bruseli hodnotený dobre, pretože sme splnili aj Bruselom nastavené rámce. Tu však pochvala vláde končí, pretože plán obnovy síce pokrýva niektoré oblasti reforiem, ale z nášho pohľadu je plán obnovy nevyužitím historickej šance na zmeny, ktoré by pozitívne pocítila väčšina obyvateľov Slovenska. Plán obnovy mohol byť výrazne, ale výrazne lepší. Kým prejdem k obsahu a k chýbajúcim pozitívnym zmenám pre Slovákov, dovolte mi pár slov o procese príjmania tohto veľmi dôležitého dokumentu, ktorý prináša na Slovensko viac ako 6 miliárd eur. Slovo transparentnosť sa v programovom vyhlásení vlády, prvej Matovičovej vlády, nie tejto druhej, nachádza 91 krát. Napriek tomu, pravdepodobne najdôležitejší dokument tohto volebného obdobia vznikol úplne netransparentne za zavretými dverami ministra financií a v režii teda ministra a premiéra bez ohľadu na to, kto z nich dvoch na akej stoličke kedy sedel. Najprv nám všetkým sľubovali reformné leto, všetci si to pamätáte, písali ste o tom, boli o tom reportáže, bolo o tom množstvo informácií, keď sme sa mali minimálne na 30 odborných konferenciách a hearingoch stretnúť a dozvedieť sa o návrhu plánu obnovy a diskutovať o tom. Sľubovali nám, že priority plánu obnovy budú definované zdola, pretože takto má byť. Plány, priority majú pochádzať od ľudí, od odborníkov, z terénu, z regiónov. Toto sa neudialo. Konferencia, tak ako boli sľubované, v lete nebola organizovaná ani jedna jediná. A o pláne obnovy nebola ani jedna verejná diskusia a vláda do Bruselu predkladá materiál, ktorý v žiadnom prípade nevznikol zdola. A verejnosť ho nielenže nepodporuje, ona ho ani podporovať nemôže, pretože o ňom takmer nič netuší. Svedčí o tom aj rekordný počet pripomienok. Ešte nikdy na Slovensku nebol v pripomienkovom konaní tak dôležitý dokument, kde by predkladatelia dostali 2529 pripomienok, z toho 1489 zásadných. Zdôrazňujem to preto, lebo keď nejaký subjekt predkladá zásadnú pripomienku, znamená to, že keď s ňou sa nevysporiada predkladateľ a ju nezakceptuje, tak daný subjekt, či je to asociácia, komora, zväz, nejaké odborné združenie, s takým materiálom ako celkom nemôže súhlasiť. Na to však nebol čas, aby sa všetky pripomienky zapracovali a aj preto 1423 pripomienok, z toho 921 zásadných, nebolo akceptovaných. Za každou pripomienkou je konkrétny expert, konkrétna asociácia, konkrétne združenie. A preto jediným argumentom, ktorý budeme ako podporu vládou pripraveného materiálu počúvať, je to, že v Bruseli sú s týmto návrhom spokojní, že sa náš plán páči. Ale áno, Brusel predsa nekontroluje konkrétne opatrenie v konkrétnom meste, obci alebo v konkrétnej organizácii či v konkrétnej časti nášho priemyslu. Brusel chce, aby sme splnili všetky formálne rámce, to aj musíme, však sú to predsa peniaze, ktoré dostávame, aby sme ho podali včas, to je naozaj našou psou povinnosťou, ale v pláne obnovy nám chýbajú naozaj požiadavky našich starostov, primátorov, županov, firiem z regiónov, ale aj odborárov či zamestnávateľov a z pohľadu občana žijúceho na Slovensku je bohužiaľ plán obnovy premárnenou historickou šancou, ktorú Slovensko od Európskej komisie dostalo. Plán obnovy výrazne centralizuje rozhodnutia do Bratislavy a neprihliada na potreby regiónov, ktoré vláda obišla tým, že plán obnovy nevznikal zdola. Nevznikal v regiónoch, v našich mestách, obciach, firmách, ktorých tam fungujú a na základe podnetov ľudí, ktorí tam žijú. Vláda nepochopila, že národné priority má každá krajina iné a za svoje národné priority sa treba aj pobiť.
Možno aj preto ste zachytili, že sa minister Krajniak upokojoval situáciu a povedal, že po roku bude priestor na revíziu priorít, čím de facto celý plán obnovy prirovala k nejakému trhaciemu kalendáru, lebo keď už teraz deklarujeme, že ho budeme musieť meniť, to znamená, že tá rýchlosť, ako sme ho robili a to, že sme sa nemohli porozprávať so všetkými vláda Slovenskej republiky, ktorí tam majú čo dať, znamená, že to bolo chybová, ten plán obnovy má veľké nedostatky. Nás mrzí, že strana Hlas, sociálna demokracia ako jediná opozičná strana pripravila vlastný návrh plánu obnovy. Sú tam niektoré priority, ktoré k nám prišli z terénu a o ktorých si myslíme, že v pláne obnovy byť mali. A mrzí nás to preto, že sme boli odmietnutí a nevypočutí. Náš plán obnovy nie je o nejakom politickom smerovaní. Náš plán obnovy je o Slovensku, o jeho vízii a o tom, čo Slovensko reálne potrebuje. A viackrát sme sa snažili, aby sme o pláne obnovy mohli diskutovať. Pamätáte si, že sme boli zvolávané viaceré schôdze parlamentu kvôli plánu obnovy. Bohužiaľ, poslanci koalície viackrát neschválili program parlamentnej schôdze a preto sa o pláne obnovy nedalo diskutovať. A hovorím to aj preto, lebo keď je koalícia v úzkých a keď má veľkú nepodporu verejnosti, tak žiada, aby sme ťahali za jeden povraz, aby sme boli konštruktívni. Hlas sociálna demokracia je konštruktívna, priniesla konkrétne pripomienky a návrhy, boli ignorované a teraz v Slovensku budú tieto priority, ktoré sme nadefinovali, a nie len Slovensku, ale každému obyvateľovi chýbať. Vláda mala na plán obnovy takmer rok a namiesto diskusie s občanmi ho premárnila vzájomnými spormi. Pamätáte si, prišiel prvý návrh plánu obnovy, na to jedna koaličná strana povedala, že ona má úplne iné priority, druhá koaličná strana mala iné priority, dokonca aj ministri za OĽaNO mali úplne iné požiadavky, ako sa v pláne obnovy vyskytli. A o tom, že tento plán obnovy, ktorý sme predložili, nie je taký, aký by mohol byť, svedčí aj to, že napríklad Konfederácia odborových zväzov či Asociácia zamestnávateľských zväzov a združení povedali, že finálny návrh dostali asi 2 až 3 hodiny pred rokovaním tripartity. Viete, ten návrh aj s prílohami má viac ako 1000 strán. Ako sa k nemu majú zástupcovia zamestnancov a zamestnávateľov za tak krátku dobu vyjadriť? A napríklad si kritiku zaslúžila vláda kvôli plánu obnovy aj od organizácií, ako napríklad Americká obchodná komora. A ešte jednou vetou sa vrátim k pripomienkam. Viete, keď majú k materiálu pripomienky aj zamestnávateľia, zvyčajne ich nemajú odborári. Keď ich majú odborári, mnohokrát ich nemajú zamestnávateľia. Všimli sme si rozličné názory pri schvaľovaní minimálnej mzdy, pri schvaľovaní zákonníka práce. No ale keď ich majú aj jedni, aj druhí a veľmi podobné, tak to naozaj znamená, že niečo v poriadku nie je. A teraz by som prešiel k obsahu a ako konkrétnym veciam. My ako sociálna demokracia jednoducho nemôžeme súhlasiť s tým, že celý plán obnovy ignoruje sociálne dopady navrhovaných zmien. Ak sa zmení štruktúra priemyslu na Slovensku, potrebujeme vedieť, ako sa štát postará o ľudí, ktorých sa tieto zmeny dotknú, a to v pláne obnovy chýba. Zase jednoduchý príklad. Všetci vieme, že sa nám mení spoločnosť. V automobilovom priemysle kvôli robotizácii, automatizácii a digitalizácii je ohrozených až 40% pracovných miest. No plán obnovy by mal riešiť, čo s týmito ľuďmi. Aby neustali na ulici, aby sme ich vedeli prekvalifikovať a aby vedeli sa prispôsobiť na požiadavky modernej doby a nové požiadavky zamestnávateľov. To tam úplne chýba. Hlas sociálna demokracia sa venoval práve v sociálnej oblasti. Sme venovali obrovskú pozornosť a postavili sme okolo nej samostatný pilier na podporu mladých rodín, na podporu našim domácim podnikom s inovatívnym profilom na lokálnej či regionálnej úrovni s dôrazom na lokálnu energetiku, čistú mobilitu, pôdohospodárstvo, poľnohospodárstvo, produkciu lokálnych potravín či podporu mladých poľnohospodárov a rodinných podnikov. Toto všetko sme tam dali. Netrebalo nič, iba to do plánu obnovy zakomponovať. Takéto reformy na trhu práce, ktoré sa dejú, musia reflektovať na princípy rodovej rovnosti a rovnakých príležitostí pre všetkých.
s dôrazom na politiky zamerané najmä na budúce generácie. My sme takúto filozofiu podporili v našom pláne obnovy konkrétnymi návrhami a opatreniami a táto vláda Slovenskej republiky, ktorá ho dnes schválila, tento sociálny rozmer úplne vynechala. O tom, že vláda do plánu obnovy nepretavila naozajstné národné priority, svedčí aj absencia dvoch mimoriadne dôležitých oblastí. Pôdohospodárstva a kultúry, ktoré živia 100 000 občanov Slovenska. A naozaj môžeme povedať, že to najpodstatnejšie, čo v pláne obnovy vlády Slovenskej republiky nie je, sú dve veľké nuly. Tou prvou nulou sú finančné prostriedky pre poľnohospodársky a potravinársky sektor a tou druhou nulou je nula pre oblasť kultúry. No a práve týmto dvom oblastiam sme takisto v našom pláne obnovy, ktorý pripravil Hlas sociálna demokracia, sme sa venovali a dovolím si pripomenúť, že rezort kultúry spolu s cestovným ruchom a gastrom patrí aj jednoznačne k najviac postihnutým rezortom a v kultúre hovoríme do leta o takmer miliardovej škode. A dokonca sám výbor Národnej rady Slovenskej republiky pre kultúru, kde majú väčšinu koaliční poslanci, zaviazal zodpovedných členov vlády, aby alokovali minimálne 2% zdrojov z plánu obnovy na priamu podporu sektoru kultúry. Vláda to neurobila. My to v našom pláne máme a ponúkli sme ho vláde ako inšpiráciu na čerpanie. Čo sa týka poľnohospodárstva a potravinárstva, nakoľko základným motivom plánu obnovy je stabilita, je zarážajúce, že domácej produkcii a potravinovej bezpečnosti sa plán obnovy vôbec nevenuje. Domáca produkcia a potravinová bezpečnosť nula. Rovnako platí, že takmer úplne chýba aj aspekt pozemkových úprav. Minister Mičovský, určite si pamätáte, ako hovoril, že treba 2,4 miliardy do poľnohospodárstva a neskôr sa nechal počuť, že keď tam nebude, keď v pláne obnovy nebude aspoň miliarda, na svojom mieste nemá čo robiť. Pán minister, dnes po vláde ste sa mali zbaliť a odísť zo svojho postu, pretože máte tam v pláne obnovy pre poľnohospodárstvo, pre celý agrosektor nulu. Zároveň upozorňujem, že premiér Heger sľuboval potravinárom prostriedky z iných európskych zdrojov. Výsledkom je sklamanie a dnešným dňom ich požiadavky boli zhodené zo stola. Kultúra. Druhá ministerka, ktorá by sa mala naozaj zbaliť a odísť, aj keď ju mnoho nevidno, je taká neviditeľná, zatiaľ čo pán Mičovský o pláne obnovy aspoň hovoril a mal aké také ambície. Ministerka Milanová sa pre istotu do verejnej diskusie o pláne obnovy ani nezapojila a boj o záchranu sektora, na ktorého v čele stojí, vzdala hneď na začiatku. Kultúra 0 eur. Na chvíľu sa pristavím aj pri zdravotníctve, ku ktorému sa budem musieť vrátiť v najbližších dňoch, lebo to si vyžaduje samostatnú tlačovú konferenciu. Spôsob, akým sa vláda postavila k najkritickejšej oblasti z pohľadu zvládania pandémie k našim pacientom a zdravotníkom, je hanebný. Opakujem, za to všetko, čo tu zdravotnícke zariadenia, zdravotníci zvládli, za to by si zaslúžili v pláne obnovy veľký priestor, a nie to, čo sa tam nachádza teraz. Vláda v oblasti zdravotníctva principiálne popiera zásady rovnosti prístupu k zdravotnej starostlivosti a diskriminuje 3 milióny obyvateľov Slovenskej republiky. A teda 3 milióny pacientov. Totiž úplne odignorovala ambulantných poskytovateľov, odignorovala viac ako 79 nemocníc, najmä tých regionálnych, pretože plán obnovy podporuje iba štátne nemocnice. Čiže ak má pacient smolu a nežije v blízkosti štátnej nemocnice, pozitíva plánu obnovy, teda peniaze do nemocníc či ambulancií, ktoré sú tam, kde žije on, neuvidí žiadne. Dokument sa tvári, že chce zachraňovať regióny a znížiť regionálnu nerovnosť pri prístupe k zdravotnej starostlivosti, ale napríklad podpora lekárov pri rozhodnutí otvoriť si ambulanciu v regióne úplne chýba. Plán obnovy rozdielil občanov v oblasti zdravotníctva na dve kategórie. Šmahom ruky zaškatulkoval všetkých obyvateľov regiónov, tých, ktorí nežijú pri veľkých nemocniciach, tých, ktorí nežijú pri štátnych nemocniciach, ako menej dôležitých a
formou dávania peňazí iba štátnym nemocniciam trestá tých, ktorí žijú tam, kde sa štátne nemocnice nenachádzajú. Plán obnovy nemyslí na občanov, ktorí chodia do nemocnic samosprávnych krajov, nemyslí na nemocnice mestské, na nemocnice, ktoré sú neziskovými organizáciami, či nemocnice súkromné. Žiaden z cieľov plánu obnovy v oblasti zdravotníctva totiž nie je možné dosiahnuť bez komplexnej siete nemocnic, aj tých 79, ktoré nie sú štátne, pretože aj tie sa starajú o našich občanov, o naše rodiny, o našich otcov, mami, naše deti. Je celkom zjavné, že všetci obyvatelia, ktorí navštevujú tak veľký počet nemocníc, a ako aj ich zdravie, bohužiaľ, v tomto pláne obnovy nie sú v záujme tejto vlády. Je zarážajúce, že plán obnovy sa nevenuje absolútne prevencii chorôb. Prevencia chorôb a jej systematické ukotvenie do systému zdravotnej starostlivosti je predsa reformou. A plán obnovy má byť o reformách. Pretože prevencia vie ochorenia odhaliť skôr a zachrániť tak viac pacientov, ale aj financií pre systém zdravotníctva. Plán obnovy však túto zdravotníckú prioritu absolútne ignoruje. No a implementácia je ďalšou oblasťou, ktorú budeme pri pláne obnovy sledovať. A sme zvedaví, ako nadviaže na nové programové vyhlásenie druhej Matovičovej vlády. Implementácia, to hovorí samotný Heger, bude najväčšou výzvou. Papier znesie všetko, ale skutočný problém bude naplňanie milníkov a my budeme pri tom a budeme pozorne sledovať každý krok a budeme vás na pravidelnej báze informovať. Možno si pamätáte, že vtedy ešte premiér Matovič ako jeden z prvých krokov zrušil implementačnú jednotku na úrade vlády, ktorá mala významné úspechy najmä v oblasti zdravotníctva. No a my tu máme riešenie, ktoré môže urobiť iba pat a mat. Tak zrušili sme implementačnú jednotku na úrade vlády a v pláne obnovy máme ako systémové riešenie vytvorenie implementačnej jednotky, ktorá by mala pripravovať projekty v gesii ministerstva zdravotníctva. Čiže zabehnutú, naozaj renomovanú implementačnú jednotku sme zrušili, aby sme z peňazí vlády vedeli urobiť úplne novú implementačnú jednotku. Zhrnuté a počiarknuté, plán obnovy z dielne Eduarda Hegera vnímame ako premárnenú historickú príležitosť pre Slovensko. Mohol byť oveľa lepší, ak by predseda vlády Heger politickú aroganciu nahradil počúvaním a spoluprácou, odignoroval tým jednu z hlavných podmienok Bruselu, aby diskusia bola čo najširšia a bola výsledkom čo najširšieho celospoločenského konsenzu. A hovorím to aj preto, lebo tento plán obnovy nie je pre túto vládu. Bude sa týkať aj budúcej vlády, ale hlavne bez ohľadu na to, aká vláda tu bude, sa bude týkať všetkých občanov Slovenska. Pozitívne hodnotenie Bruselu vnímame iba ako ocenenie naplnenia formálnej stránky a priorit, ktoré určila Európska únia. Je to priorita zelenej ekonomiky či priorita digitalizácie. Samozrejme, Európska únia chce, aby išli aj do týchto oblastí konkrétne finančné prostriedky, ale to, na čo ich dáme, to, na čo majú ísť, to považujeme za zlyhanie, pretože to nevychádza z tých najdôležitejších potrieb Slovenska. Výsledkom nediskusie a nedostatočnej diskusie s odbornými profesnými zväzmi chýbajú v pláne obnovy aj oblasti, ktoré možno rozvíjať z európskych peňazí, ako napríklad sa ponúka spoľnohospodárstvo či kultúra. No a plán obnovy bohužiaľ koncentruje rozhodovania peniaze do centrálnych rúk, do centrálnych úrovní, namiesto toho, aby konkrétne zmeny či reformy realizovali samosprávy, podniky, firmy či konkrétni ľudia. Absentuje v ňom spoločenská solidarita, ktorú má vo svojom pláne obnovy zakomponovaný Hlas sociálna demokracia, pretože v súvislosti s reformami, ktoré zasiahnú mnohé skupiny ľudí, musíme poznať aj ich budúcu profesionálnu transformáciu, ktorá im zabezpečí kvalitu života. No a obávame sa, že vzhľadom na to, že vláda avizuje nezmenené, takmer nezmenené programové vyhlásenie vlády, Hegerov plán obnovy bude len 1000-stranový elaborát, ktorý bude ležať na bruselskom stole bez reálnej implementácie, ktorá by menila a zlepšovala život obyvateľov na Slovensku. A možno taká perlička na záver. My sme o pláne obnovy chceli diskutovať v parlamente pred jeho definitívnou verziou.
preto, lebo pripomienky, ktoré dávame, sú praktické. Pripomienky, ktoré vzišli z terénu, od ľudí, od odborných spoločností a majú zlepšiť život obyvateľov Slovenskej republiky. Boli sme odignorovaní a teraz, keď je plán obnovy schválený a podpísaný a bude zamašličkovaný, poslaný do Bruselu, až teraz sa na výboroch otvorí o ňom diskusia. Úplne zbytočne v čase, keď žiadna zmena už nebude možná. Ďakujem pekne. Náš plán obnovy peniaze presúva aj v rámci kapitol a medzi jednotlivými prioritami. A poviem veľmi jednoduchý prípad, príklad, ktorý napríklad každého z nás sa dotýka zdravotníctvo. Máme tam určenú asi miliardu na výstavbu nových nemocníc. Minister Krajniak alebo niekto hovoril, že postavíme 5 nových nemocníc. No, mohli sme miliardu určiť pre všetky nemocnice a mohli sa za tie peniaze zrekonštruovať mnohé existujúce nemocnice v regiónoch, mestské, vúdzkárske, súkromné, neziskové organizácie. A samozrejme, mohla sa z tých peňazí aj postaviť jedna alebo dve, možno aj tri nemocnice a stále by sme zasiahli aj sektor súkromných nemocníc, aj štátnych, bez toho, aby sme čo i len 1 euro niekomu vzali, ale hlavne by sme neubetovali ľudí, ktorí žijú v regiónoch, kde štátne nemocnice nie sú. A opakujem, zásah nemocníc, tých 79 členov Asociácie nemocníc Slovenska, je zhruba na 3 milióny obyvateľov podľa spádu. A my sme im nedali ani euro. A pritom sme len tie peniaze, ktoré boli určené, mohli rozčleniť aj na súkromný, aj na štátny sektor. A ani 1 euro by sme nemuseli zobrať. Pani redaktorka, možno, že je to trochu aj rečnícka alebo básnická otázka, lebo v tej otázke dávate aj odpoveď. A to je to, čo sme hovorili. Myslíme si, že plán obnovy a príprava aj toho celého aparátu na jeho implementáciu je u nás nedostatočná, pretože jej sa nikto nevenoval. A keď si všimnete, za posledné mesiace žiadna informácia o príprave všetkých tých, ktorí ten plán obnovy majú implementovať, neprebehla. A hovorím to preto, lebo my nie sme v situácii, že máme voľné stoly, prázdne, všetko upratané a príde nám 6 miliárd. My máme situáciu, keď ešte dobieha staré programové obdobie, to sa bude čerpať do roku 2023, kde od 1.1.2021 je nové programové obdobie s viac ako 10 miliardami a do toho nám prišlo viac ako 6 miliárd eur. Na to musíte mať vybudovanú aj bázu ľudí, administratívy, ktorá toto všetko zvládne. Čiže to je to, čo sme vravili, že veľmi dôležité bude sledovať túto implementáciu, lebo myslím si, že na toto Slovenská republika nie je pripravená, alebo sa na to vôbec doteraz nepripravovala. Ja si skôr myslím, že problém je v počte ľudí, ktorí jednoducho potrebujete. Všeobecne prevláda názor, že na ministerstvách je úradníkov veľa. Čo sa týka úradníkov alebo expertov, aby som nepoužíval nejaký pejoratívny výraz, tu treba ľudí, ktorí vedia implementovať to, čo Brusel chce a robiť vo forme, akej to chce. Týchto ľudí nenájdete na ulici a nevieme ich ani použiť zo zástupov ľudí, ktorí sú nezamestnaní. Čiže úplne ušlo to, na čo sa pýtate. My sme pripravovali plán obnovy niekde na ministerstve financií a zároveň s tým sa mal priplaviť tým ľudí, ktorí ho bude vedieť implementovať, pretože na niektorom ministerstve tých úradníkov majú, lebo kapacity na to majú, ale niekde nestíhajú implementovať ani to, čo nám ešte dobieha z eurofondov a z nového programového obdobia. Takže myslím si, že problematické bude to, že budú chýbať ľudia. Všetko treba predsa skontrolovať, obstarať. Ide o európske peniaze, dodržať procesný postup. Čiže tá administratívna náročnosť bude určite veľká. A na toto ľudí nemáme. Môžem aj
Čo si myslíte o novom šéfovi SIS? K novému šéfovi SIS sme vydali aj oficiálne stanovisko. Nový šéf SIS prichádza naozaj vo veľmi komplikovanej dobe. A aby som dal to stanovisko tak, ako má byť. Hlavnou úlohou nového šéfa SIS je podľa Hlasu sociálna demokracia obnova dôveryhodnosti a kredibility Slovenskej informačnej služby. Nastupuje v absolútne nepriateľnej situácii a v absolútne unikátnej situácii z hľadiska celej Európy, kedy má tajná služba za mrežami šéfa a jeho zástupcu. A my veríme, že nový riaditeľ ako dlhoročný pracovník SIS bude pristupovať k svojim povinnostiam výlučne profesionálne, zastabilizuje SIS a hlavne bude odolávať akýmkoľvek politickým tlakom. Dávame mu šancu. Ako vnímate pár odviací, aj pán Boris vlastne bríži v tejto téme? A ktorý by som hral tento fakt s tým, že sa sem môže vlastne prijať veľké množstvo migrantov? To, čo Boris Kolár povedal, to v princípe na našom postoji nejako sa nemení, čiže náš postoj je z hľadiska migrácie principiálny. Sme proti povinným kvótam a proti povinnému rozmiestňovaniu migrantov na území Slovenskej republiky, pokiaľ teda nebude absolútna zhoda alebo nejaká požiadavka zo strany Slovenskej republiky. Čiže táto naša pozícia je nemená, žiadne povinné kvóty, žiadne povinné rozmiestňovanie migrantov. Ja som očakával, že minister Lengvarský ako predstaviteľ vlády, ktorá prináša všetko nové a bude robiť všetko lacnejšie, tak povie, že oni to zvládnu aj za 80 miliónov. A tá odpoveď je jednoduchá. Keď vláda Petra Pellegriniho schválila 100 miliónov, tak nech tam nehľadajú žiadne bočné cesty a úmysly a nech to urobia za 100 miliónov. Nemocnica je na to pripravená a ten región si to vyžaduje. Je to tretia najväčšia nemocnica na Slovensku s obrovským spádom v oblasti, kde je aj dostupnosť k nemocničnej starostlivosti kvôli geografii pomerne náročná. Banská Bystrica si to určite zaslúži. A druhá otázka, týka sa programového vyhlásenia vlády, už ste to trošku aj načítli. Čo hovoríte na programové vyhlásenie vlády? Predpokladám, že ho v parlamente nepodporíte, ale či by ste ho nepodporili? K prvej otázke sa potom vyjadrí Peter Kmec, len taká informácia. Zatiaľ ešte asi len 15 krajín stihne odovzdávať plán obnovy a ostatného ešte nerozdali, takže ale on vám povie možno to, čo vieme, pretože ešte oficiálne rozdané neboli. Programové vyhlásenie vlády. Programové vyhlásenie druhej Matovičovej vlády, teda tejto vlády, čo je tu teraz, má dve zásadné chyby a sú tak zásadné, že nikto racionálne zmyšľajúci ho prijať nemôže. A je to veľmi jednoduché. Prvé programové vyhlásenie vlády bolo príjmané na začiatku pandémie a malo nejaké predstavy koaličných strán. Toto programové vyhlásenie vlády príjmame po roku boja s pandémiou a potom, čo prichádza plán obnovy, teda dodatočných 6 miliard. Keď počúvate vyjadrenie premiéra Hegera alebo hoci koho, tak počúvate, že programové vyhlásenie vlády bude mať minimálne zmeny. Že niečo, čo splnili, vyškrtnú a niečo minimálne doplnia. Programové vyhlásenie vlády Slovenskej republiky má byť zásadne zmenené. Má byť zásadne zmenené o reflexiu na to, čo pandémia spôsobila z hľadiska nezamestnanosti, z hľadiska ekonomických dopadov, z hľadiska sociálnych dopadov, z hľadiska zdravotných dopadov. A programové vyhlásenie vlády má byť absolútne v súlade s tým, čo kvôli pandémii sa tu musí robiť. Vôbec nemá byť také, ako bolo na začiatku. Pandémia zmenila všetko. Zmenili naše životy, zmenila našu ekonomiku, náš sociálny systém, zmenila všetko. To programové vyhlásenie vlády nemá byť s kozmetickými úpravami. Má byť zásadne zmenené a má tam byť všetko, čo pandémia spôsobila a ako to ideme riešiť. Druhá časť, ktorá musí byť v programovom vyhlásení vlády,
je predsa plán obnovy. Keď plán obnovy má prinášať mnoho reforiem, tak sa musia prejaviť v programovom vyhlásení vlády. Keď plán obnovy prináša 6 miliard, ktoré budú niekde dané, tak to predsa v programovom vyhlásení vlády musí byť napísané. Čiže to nedá sa, že pokračujeme, lebo klasická otázka by bola však, aj keď sa menila Ficová vláda na Pellegriniho, tak sa programové vyhlásenie vlády vlastne vôbec nezmenilo. No ale nebola tu ani pandémia, ani plán obnovy. Čiže uvedomme si, že sme v situácii, keď vláda nezmení zásadne programové vyhlásenie vlády, keď tam nedá všetko, čo sa týka pandémie a plánu obnovy a všetkých reforiem, tak je úplne zbytočné ho schvaľovať. Nebude reflektovať na to, čo sa robiť má a čo je veľmi dôležité. My budeme plniť boj s pandémiou, máme tu ekonomickú pandémiu, máme tu pandémiu nezamestnanosti, máme tu pandémiu z zdravotného hľadiska, máme tu reformy plánu obnovy a to sa vôbec v programom vyhlásení vlády nebude vyskytovať. No vtedy pred rokom sme netušili, čo sa udeje po roku tejto absolútne bezprecedentnej situácii. Takže keď to tam nedajú, tak žiaden lucidný človek nemôže za toto programové vyhlásenie vlády zahlasovať. Tie jednotlivé národné plány obnovy ešte len prichádzajú do Bruselu, pretože ten hraničný termín je 30. apríl. Doteraz odozdalo ucelenú verziu Portugalsko ako predsedajúca krajina. Aktuálna informácia je, že okolo 17 členských krajín by malo stihnúť ten hraničný termín 30. apríla. Ďalšie krajiny si ešte požiadali o odklad, takže tá finalizácia tých plánov je tiež rozdielna. Ale ak priamo mám odpovedať na vašu otázku, ktorý plán obnovy by mal byť taký modelový. Každá krajina má svoje národné špecifika, takže vždy bolo rozhodujúce, aby si tie krajiny určili tie svoje národné priority. A čo je jedna hlavná priorita, aby sa to riešilo na najvyššej politickej úrovni. Bohužiaľ, u nás na Slovensku sa tomu premiér Matovič nevenoval, odovzdal to v podstate pripravovať tieto priority technokratom a tak to aj dopadlo, že v niektorých tých oblastiach, ako už bolo spomínané, ako pôdohospodárstvo alebo kultúra, zostala nula. Ja by som sa napríklad pozrel na plán obnovy Českej republiky, kde premiér Babiš od začiatku ešte pred schválením konečnej sumy na európskej úrovni už zvolával odborné týmy a rokoval s rôznymi súčasťami spoločnosti, vrátane priemyslu, regiónov. Takže v Českom pláne obnovy napríklad je alokácia na kultúru, predovšetkým dôraz na kreatívny priemysel, je tam veľmi silná alokácia na rozvoj a podporu vidieka, pretože identifikovali tie oblasti, ktoré boli najviac postihnuté koronakrízou. A tu musím zdôrazniť, že ten plán obnovy a odolnosti má byť postavený na dvoch nohách. Tá jedna je tá reformná a tá druhá je tá investičná, kde investície mali predovšetkým plynúť tam, do tých oblastí, ktoré boli najviac postihnuté koronakrízou. Čo sa u nás nestalo? Ďakujeme. Krásny deň všetkým. Dovidenia.